Lenin život vytvoril zvláštnu paralelu medzi dvoma nukleárnymi katastrofami. Keď mala 6 rokov, stretla deti z Černobylu. Po nešťastí v atomke Fukushima v roku 2011 bojovala s myšlienkou, že v Japonsku sa stalo niečo podobné. Vo filme zobrazuje strach a neistotu ľudí z bezpečnosti jadrových elektrární. Mapuje situáciu rok po katastrofe vo Fukushime a ukazuje, že problémom nie je iba samotná radiácia. Pozrite si dokument z festivalu Ecotop Film Envirofilm Atomka Genpatsu.